Ahoj, vítam ťa pri ďalšom videu stránky Genedu. Dnešná téma je Photoshop je mŕtvý, niekedy je nový Photoshop. O čo sa jedná? Asi si všimol, že je veľa nových AI nástrojov na generovanie fotiek a podobne, ale začali pribúdať aj nástroje, ktoré dokážu celkom efektívne a rýchlo upravovať fotky a v podstate robiť retuše. Tento nástroj sa volá Qwen AI, je to vlastne od Alibaby a umožňuje upravovať jednoduchým nahratím fotky a promptu, dajme tomu, je tu táto fotka tejto knihy s pozadím, hej. Je tam biele pozadie, tu napíšeš zmeň pozadie na plúchu. Hej, skúsme, to spraví, chvíľku počkáš. Rozdiel oproti ChatGPT je ten, že po úpravách tie obrázky väčšinou vyzerajú realisticky. Vezmi si, väčšíme to, vyzerá to dosť dobre podľa mňa. Štúlku, hej, to je originál obrázok. Aj ten tien tam už nie je, to by sme asi chceli veľa, ale vyzerá to možno dobre. Skúsime ešte nejakú inú zmenu. Zapál knihu. Vidíme, že skúsme, či to pôjde, niečo je takéto. Je to dobré aj na to, že napríklad vieš spraviť to, že ak osoba nemá vlasy, napríklad ako ja, že jej pridáš vlasy tej osobe a podobné veci. Ako nie vždy je ten výsledok realistický, ale častokrát to vyzerá veľmi dobre a trvá to veľmi krátko. Napríklad zmeniť tak pozadie, aby to vyzeralo celkom realisticky v Photoshope, tak trvá niekoľko minút. Toto už urobilo nejakú srandovnú vec, ale vidíš, je to celkom realistické, tá kniha vyzerá fakt, ako keby horela. Dokonca je tam dym. Ako to pozadie zmenilo, hej. Ale je to celkom dobré. Ak sa ti toto video páčilo, prihlás sa na odber tohto kanála. Ďakujem za pozornosť.